počkaj. Takže... Čaute ľudkovia, tu je Goden a hádajte, kto je vedľa mňa. Áno, je to Neskis. Takže natáčame Skyblock zo serveru Uranus. Pozdrav sa. Čaute. Áno, čaute. No, takže práve keď sme prišli, tu začalo pršať a zistili sme, že na apríl, alebo neviem, dali tu dačo nové, teda na Skyblock. No a takže Neskis, čo robíme dneska? A dneska by sme si mohli ukázať, že ako si získavať vecičky na Skyblocku, ako ho zväčšovať, ako plniť úkoly a tak ďalej. Dobre teda, takže vyťažíš ty strom, alebo ako to bude? To je jedno. Ty natáčaš, ty vyťaž. Dobre teda, nerob to ten generátor, chcem ukázať v akom ako sa robí. Počkaj, kit starter tu ešte je. Sa mi zdá. Hej, dostanete stack dreva, 10 jablok, 20 koulu a dajte náradie, železný okrem, motiky a meča a tak. Takže ja si vyťažím tento strom. Takže tak. Bože môj, takže. Tak a do popisku videa, do redstone tutoriálu alebo do tohto, môžete mi napísať, aký redstone obvod by ste sa chceli naučiť. Ak by ste mi to napísali, ja sa ho vám pokúsim ukázať, naučiť vás ho. Kde nie sú saplingy? Ja zatiaľ tu Vyondím, ale nie sú saplingy. Ono fakt nie sú saplingy. Sapling. Dobre. Ja ti pomôžem. Dobre, ty ich Mám zberaj. jeden! Aleluja. Dobre, klidek. Tieto celú si tu chcem nechať, ale neviem, kde dáme potom toto. Nie, tu nebude tento. Tak. Máme 2 cedulo zdarma dobre. Mne to troška seka kvôli tomu dáždu. Ešte ja poprosím koho, nech dá, aby nepršalo. Neverím, že bude tu na práve admin. Aleluja. Kolanice zničím. A ty máš kit starter. Ja? Nie, pán papež. Vieš, to ja nemám. Si zlý človek. Ani si nechcem dať. Prečo? Ja som si dal. Lebo ja som to už dal. Ale však nemôžeš dať toto? Tak, ešte ľad a láva. Takže diváci, tu je správny postup, ako si vytvoriť generátor na cobblestone. Ničíte. Pravda, že nie je to troll. Ale zničíte. Tu nadáte lávu. Skade mám sapling? Zo zeme mi spadol sapling. To som ti ja hodil. Dáme si tu veččičky. Potom si urobíme zo skolanici, keď budeme mať trošku väčší ostrov, aby sme nepešovali, aby sme nechodili. Dal som ti tam tak, kde krump, môžeš ísť ťažiť, ak sa ti chce. Potom dáme... Počkaj, z dreva robíme ostrov, ne? Či? No, ale urob crafting table a urob truhlu, lebo sa tam nezmestia veci. Viem. Robíme to. Cobblestone. More cobble. Dobre, ale čo robíme ostrov? More sapling. Skoro som cigol do hlavy. Čo? Skoro som spadol do hlavy. Dobre, ale čo robíme ostrov? Ostrov. Do ryti skoro som spadol. Tak môžeme troška môžeme zničiť tú trávu a dať tam kamene a potom troška dole tiež zničíme a urobíme... Viem, čo myslíš, ale na začiatok, aby sme mali nejakú plošinku. Ja neviem. Máme dať čo na toto. Urobíme z dreva či z cobblestone? Asi z dreva, lebo to máme viac, ne? Počkaj. Za to čo spravím.
Vieš čo, tak ja začnem zleva teda. Takto... vodu... Aby to tak vyzeralo. Ale Mohol som to zastať asi dostať. tak. Dobre, modli sa, aby som nespadol dole. Natáčam. Kde si? Tu som na skyblocku, ne? Logicky. Jaj, tam si vo vode. Sa utopím. Sa utopím. Zomri, zomri! Aj. Kutaj, potrebujeme veľa cobblestone. Ty si čo spravil? Ja nič, Daj tam späť tú ľavou. ale ja nič. Teraz som prišiel toto, že idem si po drevo, aby som toto mohol robiť tam už plošinu. Čo ja? To nám zobral. Ja neviem. Ty si to bol! Keď sa ti mám priznať, chcel som zrobiť toto. Nie! Horiacu stripterku. Daj. To je head veci, ja ti urobím horiacu slipterku. Oh god. Dobre no, klidak. No, tu, daj. Drevo mám, ale... Spadnem na drevo. Tuc. Na čo mám tú lopatu? Chcem z ňou spadnúť. To No. nikto neví. Poď mi ho hore. Hej, určite. Vieš, čo by bolo dobré vo Minecraftu? Čo? Keď by dali teleportovať aj veci hore. Mhm. Ale to by už nemalo logiku. To by nemalo takisto logiku, ako plávať hore vodou. Alebo mať 1 000 000 dreva u seba. Už viem, prečo mi to seká. No? Ja som dal spájať redstone tutoriály. Myslím, renderovať videjko. Ale už je to v polovičke, no teda 3/4, takže už to nechám. No. Ešte ko? Kde si? Vidíte to tam v čete? Vidíte? Jak niekto toto môže napísať? Povedzte mi to. Ako toto takto môže napísať? Teleportating na truhlu. Daj keď štáte, potrebujeme drevo. Ale ja už som raz použil. Nie. You can ask that kid again. Oh my god. Nie je You fér. can't ask that kid A kde again. máš tie veci zo skid štarteru? Neviem. Si dobrý idiot. Spadnem na drevo. Ako vždy. Bedrock, čau! Jaký Pedro? Pedro, áno, Pedro's game. Bedrock, Bedrock game. Nezabudnite si pozrieť Pedra alebo Goga. Gogo je najlepší československý let's player. Áno. Až na to, že ho práve prekonali Viral Brothers, čo je mi ľúto. No, koľko diaľ urobíme na tento ostrov? Čo je, 50? Však to je málo. 100? Neviem. Tak to je akurát, ne? Možno ma nepočujete, lebo som nachladený. Behal vonka, holý, bez To trička. hovoríš po prvýkrát, ale divákom, prečo si to nepovedal aj mne? Som sa to iba teraz dozvedel, keby ste chceli vedieť o tom. Voda. Du dolu. Jedu na koni. Videl si Mentov mesičný vlog? Čo? Videl si Mentov mesičný vlog? Mám nové boty. Počúvajte, keby ste chceli vidieť do pravdy, tak my budeme robiť aj vlogy. Nie? Hej, budeme robiť vlogy. Neviem, že kedy. Ešte Ale- neskôršie. To vám prisaháme. Ahoj,
Omg, malo dreva som si zobral, ja som to vedel. Je to rebel, ja som to vedel, je to rebel. Idem pomôcť. Ne. Budeme tu robiť rímovačky ako Skymax, ne? Ty ho nepoznáš, čo? Rebel. Dones sem crafting table. Dobre, idem. Ideš na to. Tento server nájdete v popisku. Áno, Dobre, je veľmi dobrý. áno, a ja som hráč, ako môžete vidieť v tabe. Tab. Dávaj head. Dežo, mal si doniesť crafting table. Jaj, už nesiem. Daj mi ho, ja. Si rebel. Nesi. Omg, mne to trá, počkaj. Nie tam, akurát tam chcem dať čo robiť, ale to je jedno. Môj crafting table. Si rebel. Ja mám dať, poď, idem. Tu do tohoto rohu. Nevieš pochopiť, čo je to roh? Omg, druhého si mal dať. Nie, ježiši, ja som si myslel, že... Ešte, poďme. Čo? Dobre, nič. Čo? Gravel. Budeme mať štrk, ne? Ešte dneska čo natočíme? Kanter? No nie, Kantra, to nechcem veľmi natáčať, mne jedno, môžeme aj to, ale... To veľmi na let's play podľa mňa není, ako tam stávame na zombíkov, ne? To je podobné Minecraftu, ale... Mne jedno, môžeme pár vyskúšať. Nič nesľubujem. Aj teraz tu robím to blbo. Celá, áno, celá. Ja som celý blbý. Ne, to nie je pravda. Alebo... Počkaj, tu bude láva, takto, ne? Hej. Čo robíš? Nový cobblestone generátor 3000. Bude sexy. Nevidíš drevený? To je nový model. Na mne nemáte, on je proste nový. Doriči. Som myslel, že toto je moja posledná chvíľa. Ale ne. Tu bude lávička, málička. Island. Dobre. Môžeš ísť ťažiť na nový cobblestone generátor 3000. Tak. Až na to, že cobblestone sa vygeneruje tam. Čo je fail? Počkaj. Tu sa má ťažiť už so sekerou. Cobblestone generátor 3000, môže začať. Island. Počúvaj, vieš čo, dáme našim divákom na náš Skype. Ne, urobíme špeciálny Skype, ne? No. Omg, poďte tu na ja som zjedol tortu. Ty si blbec. To mala byť moja! Hej, ne, na tvoje narodeniny. Toto tu na výťaž, áno, sexy. Dobre, zoberiem si lopatku. A vlastne, počkaj, neničme, toto tu na hlínu necháme, áno. Tak. Doliti, to som tak blbo dal. Genius level 9.9. Asi tak. Tak si ticho. Dúfam, že nemáš zapnúť. Mám, prečo? Čo sexy, nie? Prečo máš? Prečo? Lebo tam hrešia. No ja som si to nevšimol. Aspoň si zmenší. Na čo? Takto. A tu na čo to zničíme. Áno, kocourové. Tak. Sa ich potom dojeme. Ne, pada štierk, to je zlé. Štierk.
Či štier, kto to? Flint. Pazúrik pre Čechov. Ale ne. Ale ne, že? Počkaj, ty to máš tiež po anglicky. My sme praví Minecraftáci. Je tu troška seká. Hodina ticha. Je nekonečný zdroj vody. Nie! Zachránim! Som zachránil situáciu. Som gentleman. Som Batman! To je na tom, že to malo by ísť na túto stranu. A nič. Tak nič, nezachránil si situáciu. You don't zachrániť situáciu. Dort, ňami, díky. Dobre. Dort. Ten bedrock je tu epický, na ňo dáme torčku a na ňom budeme mať ISO. Čo ty na to? Ne, neviem ísť. Zoberiem si cobblestone od teba. Teraz sa nemôžem poslať, nemôžem zničiť. No, viete asi? Ten dort je tam epický. ISO set home. Dort. Síte? Omg epický máme. Mám dokončené, čo? Aha, tak nakoniec sa mi to nezrendovalo, lebo má málo miesta, ako je to známe. Padajú veci! Nie, nejde. Nejde dole. Sorry bro, ale to je pravda, že dole. Ja to nie do náručia. Není mesto. Není mesto. Ešte 3 veci. Musím všetky chytiť. Dobre. Dobře. Máš povolenie na otváranie truhly. Čo? Ja, pardon. Cremový. Hej, tu mám. Ja, máš privej. Diváci, určite si hovoríte, že prečo tu bol menší slih. Takže, tu máte vysvetlenie. Bohužiaľ som zistil, že už natáčame cez 10 minút a musel som to tak slihnúť a bude to do 2 dielov, takže čaute. Čaute! Čaute!